Sú toto psi alebo psi? A toto sú vlci alebo vlky? Sú toto vtáci alebo vtáky? Slová pes, vlk a vták majú v nominatíve a akuzatíve množného čísla dva tvary. Životné, psi, vlci, vtáci, tie skloňujeme podľa vzoru chlap, a neživotné, psi, vlky, vtáky, skloňujeme podľa vzoru dub. Pomôže nám, keď k názvu zvieraťa pridáme ukazovacie zámeno. Ak použijeme zámeno tí psi, tí vlci, tí vtáci, píšeme mäkké i. Ak použijeme zámeno tie, píšeme tvrdé i. Tie psi, vlky, vtáky. Môžeme povedať aj tí hladní psi, vlci, vtáci a tie hladné psi, vlky, vtáky. Skúste si to. Dajte tieto slovné spojenia do množného čísla. Pozor, v množnom čísle majú dvojtvar. Hladný vlk. Hladné vlky a hladní vlci. Krásny vták. Krásne vtáky a krásni vtáci. Bojový pes. Bojové psy a bojoví psi. Jeden veľký pes. Dva veľké psy a dvaja veľkí psi. Doplňte do vied podstatné meno pes, vlk, vták v správnom tvare. Toto sú čistokrvné psi. Tie psi. Sú premnožení vlci. Sú premnožení tí vlci. Boli to sťahovavé vtáky. Tie vtáky. To sú strážni psi. Tí psi. Boli tam aj jeho dvaja veľkí psi. Tí psi. Boli tam aj jeho dva veľké psi. Tie psi. Pozor, v akuzatíve plurálu sa používa koncovka i. Vidím psi, vlky, vtáky. Nie psov, vlkov, vtákov. Povieme teda, tieto dva vlky by nikto nechcel stretnúť. Nie týchto dvoch vlkov. Kedy vlastne máme použiť životné tvary a kedy neživotné? Životné tvary psi, vlci, vtáci podľa vzoru chlap sa používajú v bežnej komunikácii a v umeleckej literatúre. Keď zosobňujeme, majú zvieracie podstatné mená mužského rodu životné prípony. Skloňujú sa teda podľa vzoru chlap. Napríklad, vy ste besní psi. Zleteli orly z Tatry. Naši traja sokoly. Ťarbaví medvedi. V prirovnaniach, v ktorých sa človek prirovnáva k zvieraťu, sa zachováva neživotnosť zvieracích podstatných mien. Hádate sa ako obyčajné psy. Duby. Neživotné tvary psi, vlky, vtáky podľa vzoru dub sa používajú v odbornej literatúre. Napríklad, keď sa opisuje použitie policajných psov. Ostatné docvič v cvičebnici, ktorá ťa pripraví na skúšku. Nájdeš tam aj interaktívne cvičenia, videá a testy.